Mi smo od Ivana rekli, i ovdje na Ivana pitam, sve to tu napođu to, tak dobro, ja sad pitam, Ivan, ja sam se jednom osim da se gleda koliko se ga, ja sam to rekao na pitu poslija, ne idem s tomu, zašto, da tim se jak spasam, da ide neki dek, da je tamo sad ide neki dva. Imaš koliko, ti imaš jednu? Jednu, koliko bi sam malo. Jednu, ti si se vratio pred tu klasu, lebo smo nemali džep. To je ta, to je ta. To je ta. No vraka, ja ne. Ivan malo celu. A dve tam ešte ostali. Lenže Milo, otázka, či Milo zebral flasku alebo nie. On si kúšal dole. Zaora tam flasku nehal, alebo zebral ze sebou? Tento zebral hlas, to som kupoval tedy. Tak, to neviem, on tam sedel ešte. Ale ty tú flasku zebral, alebo tam nehal? Neviem, on tam sedel ešte. Bonito nada. Posso já ir ao piso. Só que só eu estou lá saindo. Já está eu já estou lá. Vai tudo ser a copa, não a copa. Põe a balsa só. E eu andar de capa e do boca. Merci, mano. Do piče na to máme. Na kopu tam šokoládu. Prezníky dám onaj. A tu dávam na preto, ešte nejde nič. Ja hovorím, aby si nevypadol iba. Ešte nejde, neblíka, nechcem. Musí ísť. Toľko ale chváľne bol. Nechcem akože na to, že je toľko hodí. Ten bol dobrý. Fajno bol dobrý, ne? Zaznačím svoje znanie do toho. Ja som sa vieš prebudiť, jak sa vieš zobudiť? Ja sa nezabudím na to, že otvorila stanicu. Ja sa zabudím na to, že toho spím. Ja sa zabudím, ja sa pozriem, že už sú mreže hore, a už je piči, už je stalo. Však tam nie vlasta stala, zavíjajú mrežu, nie? Zavíjajú tú mrežu, dávajú dole. Ja som nenašiel párky kokos. Usánko, aspoň vieš, že u koho má sedávať na budúce. Môžeš im dávať. Ale tento ruksak... Môžeš im dávať. Tento ruksak už mi nezeberie nič. No piče, pojebaný. Čo, tá zeď v rohu. Pri zemírom pojebaný. Už mám ruksak položky. Ja väčšiu krajka. Chleba, máme ešte ja. Koľka mám toľko chleba, mám, ale ja mám to. Mám meký, fajno. Pôjdeš do toho, pôjdeš do toho. Ja poslední mimo náhodou, ja neviem koho kurva to dávam. Mm-hmm.